Tak áno, nepoznal som ju, bol som teraz prvýkrát hore, je to rýchla trať, je tam to menšie obmedzenie výkonu na toto auto, ale pekný kopec, dá sa ísť a dá sa hlavne naučiť dobrá stopa. Takže 2 sekundičky dole. A tak spokojný, toto posledné kolo trošku nevyšlo, trošku som chytil jednu zákrutu z vodidla, ale dá sa, ideme ďalej, ďalšie preteky sú 2 týždne, tak teším sa tam. No a tretie miesto medzi juniormi, asi aspoň to. A tak mohlo byť to druhé, tak sme sa dávali, že malo byť to druhé, ale tak bohužiaľ som veľmi chcel a som to kus prehnal. 3 E1 do 1400.